Čo to za krik z môjho vrecka, krčia sa tam eurodecká? Ale veď mám iba jedno, čo je takú neposednú. Každá minca má dve strany, tieto sa však rozhádali. Príčina je ozaj na smiech, tú stranu mám vraj radšej. Darmo tíši vysvetľuje, vyrieši to iba duel. Spravili mu kordom dieru, vrecko prázdne, prázdne veru. Vypadlo mi euro z vrecka, včera kľúče, smartfón dneska visa karta. Ľudia rata, na mne je už hádam rada. Od tej doby sen ma morí čiernej diery, tak sa bojím, musím preto Freuda čítať, každá diera nie je zviera. Najväčšiu však dieru z dier objavil pán Alzheimer. Nech sú diery sa radšej ako diery v hlave našej. Darmo tíši vysvetľuje, vyrieši to iba duel. Spravili mu kordom dieru, vrecko prázdne, prázdne veru. Vypadlo mi euro z vrecka, včera kľúče, smartfón dneska visa karta. Ľudia rata, na mne je už hádam rada. Od tej doby sen ma morí čiernej diery, tak sa bojím, musím preto Freuda čítať, každá diera nie je zviera. Najväčšiu však dieru z dier objavil pán Alzheimer. Nech sú diery sa radšej ako diery v hlave našej. Najväčšiu však dieru z dier objavil pán Alzheimer. Nech sú diery sa radšej ako diery v hlave našej. Najväčšiu však dieru z dier